Skoro na deň, ale po dvoch rokoch, Mestský mládežnícky parlament v piatok vyhlásil ceny Mládežník roka. Tento rok sme sa držali toho formátu 4 kategórie, kultúra, hudba, šport a fotograf, ale ozvláštnili sme to tým, že tento rok mali možnosť ľudia nominovať vlastné návrhy dávať do jednotlivých kategórií a taktiež bola taká novinka, čo nás veľmi potešilo, že sme vyzbierali dobrovoľný príspevok pre jednu rodinku, ktorá to potrebuje. Vlastne bolo to dievčatko MK Kabinová, ktorá má Downov syndrom a jej sme vyzbierali finančnú sumu, hotovosť. Jednalo sa len o miestnu zbierku od prítomných divákov, ale aj tak sa vyzbieralo 250 eur, ktoré pomôžu rodine malej MK pri hypoterapii. Mňa veľmi prekvapili, že ma oslovili, že pre mužku chcú zbierať tieto peniažky. A veľmi som sa teda potešila. Emuška má veľmi rada tú hypoterapiu, takže peniažky na to sa nám vždy zídu. Aj mládežníci okrem finančného príspevku podporili Emku morálne aj vizuálne, tak ako sa to pri podpore detí s Downovým syndromom robí rôznymi pármi ponožiek. Celým slavnostným večerom prítomných sprevádzali súrodenci Vojtkovi, Táňa a Radim a vyhlasovanie jednotlivých kategórií hudobne predeľovali sestry Forgáčové a Janko Červík. Tento rok v štyroch kategóriách boli nominovaní dvaja alebo traja mládežníci. V kategórii šport to bol Radoslav Fúska, Michal Tomka a Barbora Barborová. Najviac hlasov získala práve Barbora. V kategórii fotograf boli nominovaní len dvaja, Erika Becániová a Martin Mesiarik. Cenu si odnesla opäť žena, a teda Erika. V kategórii kultúra bola nominovaná tanečníčka Natália Arbajová, maliarka Zuzana Komendová a tretím bol tanečný pár Romana Marková a Patrik Šaliga. Najviac hlasov získali tanečníci Romana a Patrik. No a v poslednej kategórii hudba boli nominovaní ako DJ Milan Macko, speváčka Michaela Pápajová a skupina základnej umeleckej školy Limetka. V tejto kategórii vďaka hlasujúcim divákom zvíťazila Miška Pápajová. Samozrejme, ani v tomto ročníku nechýbal absolútny mládežník roka za rok 2018 s najväčším počtom hlasov a ním sa stala práve Miška Pápajová. Takže som veľmi prekvapená a veľmi sa z toho teším, že som vlastne vyhrala v mojej kategórii hudba a taktiež ako absolvent celej vlastne súťaže. A týmto by som sa chcela veľmi poďakovať všetkým učiteľom, aj pani učiteľke, ktorí ma vlastne k tomuto vedú, mojej rodine, ktorá ma vlastne podporuje a všetkým, ktorí za mňa hlasovali. Absolútny mládežníkom sa stal jeden z tých štyroch, ktorý získal najviac hlasov a vlastne tento ročník to bola Miška Pápajová, ktorá mala 1635, čo je neskutočné číslo. A to aj svedčí to, že sa toľko ľudí zapojilo vlastne do tejto ankety. Mestský mládežnícky parlament s takýmto vyhlasovaním najúspešnejších mládežníkov počíta zase až o 2 roky. No vy si tradične môžete kompletný zostrih celého večera pozrieť o 2 týždne v našej rubrike Nekomentované a rozhovor s Miškou ako absolútnym mládežníkom roka už budúci týždeň v rubrike Veni Vidi.